Takže čaute, ahojte. Prečo je tma a ja sedím v aute? Lebo dnes na mňa vyšla taká zaujímavá smena, volá sa, že delená. Takže časť budem robiť ráno a druhú časť budem robiť po obede, čo je úplne super, lebo máš rozdrbaný úplne celý deň. A začínaš skoro ráno, teraz je 4:15 a končíš po obede, tuším, že o 6:00, takže úplná nádhera. Tak dnes, ak sa mi podarí, tak z toho skúsime niečo zachytiť, aby ste mali predstavu, čo je to delená smena. Ideme do toho. Ja sa presuniem autom na dvor a začneme makať. No takže máme 6:03, vonka už sa začína rozvidnievať a hmla rozpúšťať. No takže ja som mal v pláne ozvať sa ešte z dvoru, keď tam dojdem, pošaškovať tam troška, ale aj tak bola tma, takže by tam bolo prd vidno, ale zaujímavé na tom bolo, že dorazil som tak akurát na čas. Takže 4:15 som šiel z domu, 4:30, no 32, 35 som bol na dvore a 4:50 som mal odjazd, takže bolo to tam také akurát. Takže nešaškoval som tam nejako, len som si urobil potrebné veci a mastil som na prvú linku číslo 3, takže prejazd skoro cez celé mesto. A hneď po nej dvojka do Baničného, z Baničného a zo stanice potom trojka a teraz trávim polhodinovú prestávku v Čutkovskej doline. No a v rámci toho ešte vám môžem povedať ďalšiu takú zaujímavosť a to je tá, že od 1.10. MHD Ružomberok preberie iná firma. Už je to isté, potvrdené. No a zaujímavosťou číslo 2 je, že ja ďalej nepokračujem. Som sa rozhodol, že ďalej pokračovať. Tu ako vodič autobusu v Ružomberku nebudem a sám som zvedavý, kde ma vietor zaveje. No, nemusíte sa báť, YouTube kanál môj týmto pádom nekončí, lebo ja som sa vždy točil okolo autobusov alebo nákladných aut, prípadne autoservisu. Takže budeme pokračovať ďalej. Akurát už nebudem robiť v MHD Ružomberok. No a tým som aj ja zaujímavý, že čo bude ďalej, lebo ešte mám mesiac dovolenky, ktorú budem teraz vyberať. No a vyberiem mesiac dovolenky, tu by som chcel tráviť rád nejako aktívne, takže dúfam, že sa mi podarí niečo zaujímavé počas dovolenky, možno aj zachytiť. No a uvidíme, čo bude, čo sa mi podarí, či pôjdem na úrad práce, alebo hneď niečo zoženiem, sám som zvedavý. Bude to taká výzva novoročná. Do nového roku bude všetko nové. Tak. Takže za mnou je ďalšie kolo, trojka, dvojka, dvojka späť a trojka. Zase stojím pol hodinku, teda už nie pol hodinu, lebo 10 minút som tu meškal, kým som sa tu dotrepal. Úplne plný autobus. A ešte k tomu ranný chaos, mama taxi a podobne. Takže je 7:42 a ešte ma čaká jedno také kolečko, že pôjdem trojku a dvojku a končím na Baničnom a potom by som mal mať pár hodín prestávku. Tak sa ozvem za chvíľu. Ešte pôjdeme pozrieť, aký máme dneska autobus. Takže dneska takýto historický kúsok v podobe setry. Dlhej. Aj o meter dlhšia ako tu tieto Mercedesy, ale táto má puklice. Veterán s puklicami. Nádherné. Nie? Ešte interiér. Mám tu takýto kutáčik, ale je to automat, takže iba dopredu, dozadu. Inak si radí samé. Zavláda klíma, tachograf, dvere otvárajú. A tu je kilo gombíkov na svietenie do interiéru a tak ďalej. No a je taká čiastočne nízkopodlažná táto 400 LE
Low entry. Low entry, tuto má dosť miesta. Sklopné sedačky. Tak. A tu sa ide po schodíčkoch hore. Ešte odzadu. Na to, že to je taký veterán, tak je celkom zachovala. A môžeš byť aha kráľom cesty špičkovej práci, robiť vodiča 14 hodín denne. Nádherné, nie? No, 8:30 som dojazdil, o 3/4 som na dvore a teraz sa budem do jednej zašívať. Nádhera, nie? A sa mi neoplatí ísť domov. Našťastie nie som z Ružomberka, tak nejdem utekať domov na pár hodín a zase, aby som utekal tu, tak sa budem niekde tu zašívať zatiaľ v autobuse, na dvore a o jednej pokračujeme ďalej v jazde až do večera. Super, nie? Ešte dúfam stihnem obed vo vývarovni, to by ma potešilo. S plným žalúdkom sa lepšie robí, nie? Tak, stihol som obed, kávu, trocha pojedovať vedúceho, už keď som bol na firme, má aj on zážitok. Troška sa mu zasmiať a tak. No a o jednej som začal tú druhú polovicu tej delenej šichty a budem sa tu motať vlastne 2 a 3 a dokola na Čutkovskej za každým po pol hodinu. Prestávka a neviem, či to asi 3-krát to tuším, tak to otočím a bude 6 hodín a idem domov. Tak.
No, 18:45 a ja som, no rád by som povedal, že doma, ale stojím na opačnej strane sídliska, pretože v meste, v ktorom bývam, sa koná jarmok a všetci hurá a zaparkujú ti pred bytovkou, pretože na tom sídlisku, kde bývam ja, nie je spoplatnené parkovanie. Takže nádhera. Takže teraz sa prejdem cez celé sídlisko domov ako bonus. 18:45, takže o 19:00 som doma. Nádhera, nie? Celý deň v hajzli. Wow. Proste, a preto to nechcú mladí ľudia chodiť na autobuse, podľa mňa. Nechcú šoferovať autobus, pretože si celý deň v robote, kamarát. Tieto delené sú také. A to ešte je kopec firiem, kde sa robí od rána až do noci. Takže je to úplne skvelé. Mladí ľudia nie sú a takýmto systémom ani nebudú. No a ja vám prajem pekný deň a majte sa ako chcete. Takže čaute, vidíme sa na budúce.